Ahojte, vítame vás pri dnešnom tutoriáli, kde vám ukážeme zo pár jednoduchých letných účesov, ktoré si môžete spraviť. Dnešným videom vás budem doprevádzať ja a naša kamoška Nika, ktorá sa podujala na túto úlohu, pretože má krásne dlhé vlasy. Tak o chvíľku vám ukážeme postup, ako si spraviť taký jednoduchý letný účes. Takže tu je sľúbený postup. Ako prvé sme vlasy Nike učesali s týmto prípravkom Gliskur. Odporúčam vám to používať, pretože naozaj to pomáha na vlasy, potom sú pekné a lesklé. A budeme vlastne potrebovať až na konci gumičku, to je jedno ako, ale najlepšie nejakú takú, ktorú vo vlasoch nebude veľmi vidno. Takže ideme na to. Túto časť si ešte prečešeme poriadne. A postup bude takýto. Začneme normálne klasicky, ako keby sme plietli obyčajný pletený vrkoč. Takže si rozdelíme vlasy na 3 sekcie. A vlastne spravíme ako keby prvý začiatok toho vrkoča. Pridávame časť bočných vlasov, teda z tej jednej strany do toho vrkoča, takže nejako takto. A teraz zase zoberieme bočnú časť vlasov, čím tenčí pramienok, tým lepšie, lebo vznikne krajšia taká ako keby reťaz. A opäť vlastne si zoberieme bočný prameň a pridáme ho k tej jednej strane. A takto vlastne postupujeme až do konca. Pokiaľ vlastne podľa toho, ako máte dĺžku vlasov, tak taký vlastne dlhý vznikne tento vrkoč, aj tá reťaz ako keby. Takže tu je náš finálny výsledok, ako môžete vidieť. Teraz sa Nika môžeš otočiť už aj normálne. Tak vznikla vlastne takáto pletená ako keby reťaz alebo vodopád, ako to nazvať. A ešte to môžete oživiť aj hociakou nejakou čelenkou. My sme zvolili túto z našej handmade tvorby. Takže korunujem sa. Som sa ti to dala. Pekne, pardon. No, takže potom to vyzerá nejako takto a môžete tento look použiť aj na nejaký letný festival alebo po prípade, kde vás napadne. Tak ďakujeme za pozornosť a uvidíme sa určite ešte pri nejakom vlasovom videu. Ahojte!